Zdravím, ako moje meno je Spider, a vítajte pri našom videu, ktoré to bude Fortnite. Tento diel bude samozrejme niečím výnimočný, čo si už asi prečítali z názvu. Dneska sa pokúsime zabiť čo najviac hráčov, aby ste mali čo najväčší entertainment. Rovno zapíname hru, ale urobíme ešte zásadu zmenu. Dáme si vojačika. Áno, na toto si dáme ľudia vojačika. Áno, presne tak. Proste muselo to prísť. Keď nemáš čo robiť, to sa pre creatorom si bylo hrať. Ďakujem veľmi pekne. Takže jednoducho hráme solo, snažíme sa vyhrať. Každý kill je nejaký memík. Môžete napísať do komentáru, aký memík sa ti najviac páčil. Ani sám ešte neviem, že aké memíky tu budú, takže dúfam, že nebudú veľmi cringe. A teda, či tu vôbec nejaký meme bude, tak. Samozrejme, keď zomrem, tak je meme, lebo je to tiež kill v podstate, áno. Aby sme sa chápali. Dobre! Dobre, padol som do super lokality, kde nikto není. Teda, rozbíme to, prosím vás. Čo tu máme? MK kamka, nice, let's go. Sice je to MK kamka, aha, akačko, pakačko, wow. Čo tu robíte, halo? Idem za ním, ja málo HP. A čo tam strieľaš na nich, však ich nechaj na pokoji, však aj oni chcú hrať. Stále žije ten typek? Ej, tam je. On má málo HP už inak, som ho celkom nahitoval. Dole, čau. Good day, I'm Bob the Necromancer, and today we're doing an unboxing. USP. Na čo by USP? Niekto tu strieľa? Niekto tu strieľa. Kde sa bije, Smile nehovorí nie. Kde to je? A tam to je. Dostal, poríte sa, jak veľa dostal. No už po ňom utočí henten. No, somri, už nemá shieldy. Ja už tu nemám náboje. Dostal, ďalšiu. Podľa mňa on už iba na jeden alebo dva hity. Potrebujem náboje. Ja mám 5 nábojov dohromady vo všetkých zbraniach. Škoda, to mohol byť aký pekný long kill. Hello there. Pomer rýchlo, tam mám makačko, možno, že tam ešte bude. Tu je. Mám ho, let's go! Pekne, dúfam, že má nejaké náboje, lebo ja nemám žiadne. Ty bol so snajperkom a nesundal? Zo pár nábojov by bolo. Zatiaľ celkom úspešná hra, ako nehovorím, nie. Ani hit som nedostal zatiaľ. Tam ten týpek, ja neviem čo tam... A tam akurát vystúpil. On tam lootuje. Ale nechcem ho moc vyprovokovať, lebo on tam má tú prostú loď. Tak. 91, OK. No ide do lodi a ide ma nájsť asi. Alebo ide preč. Strašne hlasno je tá hudba, ja nepočujem potom... No, toto ja nepočujem, že tu niekto stavia. Pánenka skákava, asi typek o mne vie už, či? Nevie. Typek je to aj pri mne. Poď, poď sem. Vyskoč hore. Mám ho! Rýchlo potrebujem ale sa nejako nahýliť. I'm retarded. Potrebujem rýchlo veci, aké mal veci. Veci chcem jeho. Aj, dobre, ďakujem veľmi pekne. Dostal hit. Mám ho ďalší, let's go! Alright, here we go. Turning on the PlayStation 5 for the first time. Dobre, je tu ešte jeden, tak poďme rýchlo za ním. A teda nejdem radšej za ním. Nemám ani shieldy, ja sa nemám ako brániť. Už ide aj zóna vlastne, ou, rýchlo. Posledný 19, to je celkom v pohodičke, ja už mám 4 killy, ako ja som veľmi spokojný. A tam je na lodi. Týpek normálne ide na suši, na lodi. Wait, that's illegal. Týpek ma videl? Asi, hej, čo? On vie, že som tu. On má dobrú snajperku, či brokovnicu, jaj, toto bude bolieť. To som nemal šancu, proste jednoducho, nemal som ani shieldy, ani nič, on mal, poďte za akú zbraň, ty vole, debil. Ahojte, všetci tu novskyni, ty vole, kamoši, čaute, kamoši, poďme, let's go, Zase som tu, kde si prenajímam tieto pozemky. Ale zase vidím, že tu nikto nepadá. Som tu asi sám, alebo jeden tu bude možno. Aha, dobre, OK. Takže tu nám máme takúto gravitation, hej? Wow, super, úžasné. To som, presne toto som... A počkaj, sa tu môžem hýbať, hej? Tu nás asi dlho nebudem zdržovať, lebo mám taký pocit, že tu nie som vítaný. Aha, poďte sa, vidíte to? Čo tu robí tento? Zožer hovno, hajzel špinavý. A rohová zastávka, to kde je, páne bože, rohová? Fort, a počkaj, on má už otáznik nad sebou! Rýchlo choď preč, Smilo. Utekaj preč, Smilo, rýchlo, choď preč. Ja tu umriem, počkaj, idem na ňo. On dostal 220 a stále žije.
No, konečne, počkaj, chcem jeho srdcovú zbraň. A máš ešte šildy, dobre, okej, okay, aspoň tak. Tu niekto asi sa hral s ohňom. Asi niekto omylom zavolal hasičov, tak aby mu to nebolo blbé, tak asi zapalil niekoho barák. Čo je toto? Aha. Čo sa to so mnou stalo, halo? Prečo som v bubline? Čo mám robiť? Jaj, dobre, okej. Okay. Nechápal som vôbec. Ale ja vôbec nemám dobré zbranie, čo mám robiť? Tam je lama. Dáva lama už zbranie, či stále dáva iba tie sračky? Lamus. Poď sem, Lamus. Stoj na mieste. To čo je toto? To čo je toto, pane bože? To čo je, nechajte ma, pane bože, na pokoji. To nejaké zakliaté zvieratá toto. Ty vole, ale aspoň mám nejaké healy, no. Tu len tak skríkol, ty vole, na mňa takto vybafne, hej, toto. Takto ja už nikdy nejdem do lesa. Utíkej, utíkej, utíkej. Dropni mi nejaké zase tie sračky. Aha, veľký šíl, oh, to chcem. A už utekaj ďalej, už viacej nepotrebujem. Čo sa to s tebou deje? Ona ušla. Už ide zóna pomoc, no jej, ale mám mesko, takže ako sa hovorí, ja nedostanem ohľade. Teraz sa takto fajne najem, mňam, mňam, úžasné, ty vole, normálne surové mám najradšej. Tam sa strieľa vo veľkom. Tam typek strieľa po botovi. Aha, dobre, okej. Okay. Nie, tesne. Let's go! Ja potrebujem ísť do zóna a ja nemám žiadne inak tieto, takéto stavebné materiály. Ajaj, niekto po mne vystrelil. Hej, to bude on, to je on. Tak ja si to takto postavím tu na sniper duel, no to bude zaujímavé. Ajajaj, ja ti tu postavím ešte toto. Á, si sa nechal baitnúť. Nie, škoda, keby mi to rozbil skorej. Máme 30 sekúnd, aby sme to dobojovali, tak pohni si, hej. Dobre, ale on musí ísť do zóny, takže ako... On ma zabil! I'm still outside with the grip. What you expect, my jewelry? Už on sa ešte nahýlil. Jaj. Bodaj by si tam umrel v tej zóne. Kam teraz spadneme? Že by na mapu? Ideme na takéto veľké teleso. Sú tu nejaké veľké zlé veci, tie treba rýchlo rozbiť, pokiaľ ešte je šanca. Level 23, pane bože Smilo, ty si neuveriteľný hráč v tejto hre. Počkej, to ide dole, hej? Idem hore. Wow, wow, pozor. To som asi nemal robiť. Why does the queen in chess have much more mobility than the king? Because the board looks like a kitchen floor. Vôbec neviem, čo sa stalo. Ja si myslím, že toto je dôkaz tomu, že nikdy neverte ženám. Idem sa pozrieť do spotených pieskov, lebo teraz sú normálne premenovali. Teraz sa to volá nejaký Believer Beach. Tam je Justin Bieber alebo čo. To je to isté, ako keď Polus premenovali na Vivo. Stále to je pre mňa spotený piesok. Idem rýchlo sem. Rýchlo to zober. No ja mám toľko malo HP, on si dáva tie shieldy teraz, ja nemám žiadne náboje. Prosím, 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 prosím. Dobre, 10 nábojov. Nemal som náboje. Smilo, dneska ti to ide. Teraz, prosím, aspoň jeden kill. Prvá hra bola super, Smilo, ale potom normálne ty si ako vymenený. Že ma nezabiješ, prosím. Nie, to nemyslíš vážne, nemyslíš to vážne, prosím, nie. Nie, že ma zase ďalší bod zabije, nie. Nechaj ma, prosím. Nie, aj tam je niekto, tam bol otáznik, ja idem preč. Nechajte ma, prosím vás, po chvíľku na pokoj, ja si chcem zahrať. Veľký zhield, á, to sa hodí. A konečne Scar, no. Ty vole, neverím, že mám reálne Scar ako konečne v tejto hre. Ty vole, tá lama tu začala pri mne utekať, to je jak Víčka v Left 4 Dead 2, kokos. Priblížiš sa k tomu a nie to začne utekať. Ďalší typek, a ten už ma musí vidieť na 100%. No, ten už strieľa po mne. Dostáva hity, okej. Okay. Uteka na autičku. On, aha, nenašiel si to tam, čo si hľadal, to si tam nenašiel, chlapče. Á, už ide preč. Vystup. Vybavené, chlapče.
Ďakujem aspoň za snajperku, samozrejme, ja si to cením. Ja si vážim každého milodaru, ktorý mi človek dá, takže ďakujem ti veľmi pekne. Dobre, teda poďme odtiaľto dopreč. Tam sa vzadu fajtia. No, on si to zatiaľ lieta. Aha, tam je dole. No hlavne, aby ma tá loď nevidela, že kde som. Dobre, už vie o mne. No teraz začne strieľať po mne, super. Ja idem dopreč odtiaľto. Dobre, tak poďme teraz. Poďme ich pozdraviť. Typek pri mne niekde. Jak sa zlakol, tak tu bol. Poď. Hotovo, vybavené. Nie, mňa nevidíš. Dobre, fú, nevidel ma. Kam išiel? Dobre, dostav ty. Let's go, mamo! Nice. To čo malo za zbraň, ty vole. Hey, could I sleep in your bed? I shit in mine. OK, sme 10, ja potrebujem nejaké HP. Rýchlo do zóny, rýchlo, prosím, len nech ma nikto nezabije, tam naľavo ešte typek skáče. Ja idem asi normálne, no ja idem k typu, ktorý sa tu bijú. Dobre, dostal dosť veľa. Ja rýchlo potrebujem si sem dať bandáž. Pri typek rovno. Rýchlo si daj toto, čo najviac si toho daj, rýchlo som aj, teraz to stíhaš. Dostal. Zóna, shit. Dobre, mám kill, nice! Aj to sa ráta. No poď, let's go. I'm ready, aj keď nemám moc veľa HPčok, ale som ready. Mám tu aj ten launchpad, super. Ten rovno môžem využiť. No teraz neviem, že kam sa launchpadnem, ako vôbec. Poďme na ten launchpad. Launchpad! Let's go! Poď rýchlo, smajla do zóny. Utekaj. Poďme sem do kraja. Tu je dom na spritúli. Dobre. 91, chlapče. Žiadne také nebudeš, nič sa nebudeš. Mám ďalší kill, nice, let's go. Ha! Počkaj, čo, akože ja som otrafila nič? Ej, ďalší kill, let's go, a sme poslední dvaja. On je tam hore. Aj, on má zónu asi, lepšie na tom. Takže to je posledný človek, ktorý mi bráni k tomu, aby som to vyhral. A ide loďou, no super. OK. To keby som ho trafil tú hlavu! Už ma má. Dobre, to sú iba revealy, to je nič, to mi neoblíži. A neviem, na čo ma revealuješ stále. Dostal. Nice. Dobre, som v zóne. Nie, to si nemyslím, to si robiť srandu. Musím to rozstrieľať, proste inak šancu iná nemám. Inú možnosť nemám. Poď sem. Dostal. Si dával ešte zase shieldy. Poď dole. Let's go! Victory Royale! Tam to máte, chlapci. Lepší koniec videa si aj neviem predstaviť. Toto je dôkaz, že stavanie nie je všetko. Treba rozmýšľať mozgom. OK, ľudia, ja dúfam, že som vám memečka nejaké ľúbili, ktoré tu boli. Ešte dokonca sme zdali Victory Royale, takže úplne super úžasné. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ahojte, čaute, majte sa.